Maj sa, či to nie. Dobre, dáme. No, je to Zuzka, je to pri tebe. No, chce si dať aj nejaké pomocné otázky? Chvíľku mi trvalo, keď som sa dobre prebrala z letargie, ospravedlním sa. Stretli sme sa spolu aj na javisku Trnavského divadla? Už asi vieš. No. A počkaj, ja som neodpovedal úplne presne, aby vás to nezmiatlo, keď ste sa pýtali, či je to herec. Zuzka, potvrdí si to. Je to a ja som teda úplne po správnosti mal povedať aj. Ale bál som sa, že zase tam budete strácať čas nejakými moderovaniami a čo ja viem čo. Tak Zuzka, keď poviem aj, tak podľa teba to aj je čo? Spevák, hudobník a okrem toho je fantastický skladateľ. A ja osobne si myslím, že jeden z najtalentovanejších komických a dramatických hercov svojej generácie, dámy a páni, pán Daniel Fischer. Je to on. Danko, čau. Ty brďo. Daniel Fischer. Herec a hudobník. Danko, my sme sa ešte nestretli osobne. Myslíte, že by sme si mohli aj potýkať? Určite. Mňa to veľmi teší. Ja som Vlado, ahoj. Dano. Dano. Ja už som ťa síce uvádzal niekoľkokrát, ale to si bol ešte s kapelou Študent, respektíve všetci ste boli študenti Vysokej školy muzických umení. A potvrdím Zuzkine slová. Už vtedy Svetlana Varadzinová mi hovorila, všimni si toho speváka, je ešte len štvrták. Ale je tu a ostatní sú tu. Už ďakujem. Vtedy to bolo veľa. A okamžite si dostal angažmá do Národného divadla. Cítil si to aj ty tak, že to herectvo ti sedí? Čo ja viem, tak je to také nebezpečné si trošku tieto veci pripúšťať. Je to nebezpečné pre ego, takže ja si nepripúšťam takéto veci. Vždy si tak sa snažím nejako držať odstup od toho a nepripúšťať si, že nehodnotíš sám seba. Áno, a keď asi si tak, nehodnotím sa keď sám. Keď si na podiu, alebo teda pred kamerami, aká polova herecká ti sedí najviac? Je to skôr tá komická, lebo si rovnako dobrý v jedné, v druhé? Tak každé je ťažké, ale každé je ťažké inak. Ale teraz, čo ja viem, asi bližšia mi je možno komédia. Taká komédia? Mm-hmm. Ale tak postavy väčšinou, ja mám pocit, že dostávam takých podivínov. Takže na to mám šťastie. Lebo a mňa to aj baví hrať podivín. V nemocnici tiež nie si úplne najvýzretejšia osobnosť. Tiež to je podivín. Ale to sú najlepšie postavy. Sedí ti to takáto rola podivína? Lebo hráš to veľmi presvedčivo. Jej, tak ďakujem. Snažím sa to hrať presvedčivo. Ale ja mám rád také hovorím zvláštne postavy, takže ja sa bavím. Tano, my už sme sa o tebe v inkognite bavili, lebo keď sme hádali, tak padlo tu niekoľkokrát tvoje meno. Aj v súvislosti s hudbou. Orchester Žána Valžána ešte stále funguje? Funguje, áno. Fungujeme už dlho. Prvé CDčko sme dali von, tak keď bola korona. A teraz pracujeme na druhom. Vieš, keď kapela začína, tak musí prejsť tie úskalia, kedy musí dobre hrať a ľudia ju málo poznajú. Potom môže aj trošku slabšie hrať, lebo už ju ľudia veľa poznajú. Tak ja si myslím, že už trošku by nás aj mohli začať už aj poznať. Cítiš to na koncertoch? Ja, ako tento rok som to, hovorím, že my sme to CDčko dali von, že ja už som s ním nechcel čakať, akože my sme ho dali von, keď prišla korona. Hrať sa nedalo, ale ja už som s tým CDčkom čakať nechcel, lebo my sme ho robili asi 7 rokov. Mhm. Ale teraz tento rok, vlastne keď už bola možnosť hrať, tak toto leto som tak ako nejak pocítil, že to nejakú odozvu má a že nás začínajú volať na koncerty a že to tých ľudí baví. Takže ja dúfam, že to už bude len a len lepšie. Si človek, ktorý je dosť obsadzovaný a v tejto dobe teda vyplávali na povrch projekty, v ktorých je ťa vidieť často, ale dobre, berieme do úvahy, že niektoré sa vyrábali dávnejšie, tak. Ale do toho prišla ešte rodinka, ako sa to dá stíhať? No, ja sa akože priznám sa, že niekedy sa mi to darí lepšie, niekedy horšie, ale snažím sa tie veci si organizovať tak, aby na tú rodinu bol čas a bolo na ňu ako veľa času. Snažím sa si veci akože rozumnejšie premyslieť, aj si premyslieť, že čo zoberiem a čo nezoberiem. Jasne, aký si tatko? Aký som tatko? Asi myslím, že som dobrý tatko a som smiešný tatko. Tak ja sa s malou jaším. Takže bude z nej malá herečka? Lebo teda gény aj po matke, po Dominike Kavašovi. Tak uvidíme, áno, uvidíme, že čo z nej bude. My ako s Dominikou máme taký plán, že by z nej mohla byť sexy basová gitaristka. To znie dobre. V orchestri Žána Vanžána ešte stále fungujúcom a tatko by dával pozor. To znie dobre, ale uvidíme. Hej, takže ak ti Dominika niekedy povie, že musíš povarovať malú trošku dlhšie, tak je jasné, že má pozvánku a že príde sem, lebo Dominika tu ešte nebola. Tak. Posielame srdečné pozdravy. No a samozrejme, Dano, držíme palce, aby všetko išlo podľa predstavu. Ďakujem. Daniel Fischer! Čaute. To si mi nenapadol. A to je už naozaj úplný záver. My vám ďakujeme veľmi pekne za priazeň.
Želáme vám krásny večer. Nemusím pripomínať, že hádame meno tajného hostia. Nemôžem povedať, kto to je, ale viem ho zavolať a predstaviť. Toto je tajný hosť. Mluv. Aha, takže z Čech, hej? To nebola indícia. Dobre. To dávno sme nemali taký intenzívny potlesk. Veď povedz rovno, že je to Katka. Katka. To je... Čože? Môžete si dať dole škabušky. Neblbni. Čo ty šíve? Je to Katka. Je to Katka. On ju uhadol. Nie, to uhadla Zuzka. Zuzka, ale ja som mám priezvisko. Ale ja som... Ďobáková. Veď ja som... Ďobáková. Stará dobrá Katka Ďobáková. Ale ja by som teraz po správnosti mal zomreť. Som ti hovoril, že ne, mal som takto prsty. Prosím, ja nezom. Titulky som si nabral. Nie, toto nie je originálny tajný host. Ježiš, Mária! To by som mal teraz umrieť! To bolo super! Yeah.